Priatelia, vítam vás na YouTubeovom kanáli Miroslav Kamenský. Francúzsky prezident Emmanuel Macron si predstavuje, že je Napoleon Bonaparte a vedie svet k veľkej vojne. Ale na ceste do Vietnamu v máji 2025 dostal v lietadle úder do brady, alebo ak chcete, zaútočila na ňo vlastná o 24 rokov staršia manželka. Viete si predstaviť, že by takto zaútočila Melanie Trump na Donalda Trumpa? Viete si predstaviť, že by takáto neskutočne hanebná udalosť sa stala pred kamerami novinárov? Melanie Trump je skutočná prvá dáma, ktorá svojho manžela prezidenta reprezentuje. Macron má útočnú vojnovú rétoriku, ako keby si túžil zopakovať rok 1812 a keď verejne vyhlási, že budú musieť viesť pozemné operácie na Ukrajine, tak viete, čo to znamená. Naozaj sa niekto mení na malého Napoleona. A Macron má aj útočnú atómovú rétoriku. Áno, doslova má atómovú rétoriku, ako aj naša Magduška od Vašáriov, ktorá cecky ukazovala už v roku 1969 v Jakubiskovom filme. Ale pán prezident Macron, Emmanuel, keby si naozaj chodil do školy poriadne a neobrábal svoju o 24 rokov staršiu učiteľku na hodinách dejepisu, tak by si sa dozvedel podstatné fakty z histórie. Zase budú piť ruské kone vodu z rieky Sejna v Paríži. Nepamätá sa, Emo? V roku 1814 ruské vojska cára Alexandra I. vstúpili do Paríža. A naozaj ruské kone pili vodu z rieky Sejna. Keby si Emo sedel na hodinách dejepisu, ale aj geografie a neobrábal svoju o 24 rokov staršiu učiteľku, tak by si sa dozvedel skutočnosti, ktoré ti pravdepodobne unikli. Lebo z histórie ti to naozaj, Emo, nejde. V roku 1812 v Rusku vojvodca Michail Ilariónovič Kutuzov porazil veľkú armádu Grand Army, s ktorou prišiel do Ruska Napoleon takmer 600-tisícovej sile. V Moskve bola armáda už len polovičná. A bitkou na rieke Berezine Napoleon prišiel o celú svoju armádu. Hanebne z Ruska ušiel sám s nemalou skupinou ľudí a celková armáda sa zo 600 000 stvrkla na 20 000 vojakov. Napoleon utrpel v Rusku katastrofálne vojenské fiasko. A vieš, Emo, kde Napoleon Bonaparte, cisár, skončil? Na Svätej Helene. A Svätá Helena to nebola žena. Svätá Helena je ostrov 1000 kilometrov vzdialený od afrického pobrežia, 15 rovnobežiek na juh od rovníka. A na tomto ostrove Svätá Helena, 1000 kilometrov vzdialený od Európy, od Paríža, dožil svoj život cisár Napoleon. Pán prezident Emmanuel Macron, vy, ktorému už padla vo veľmi krátkom čase štvrtá vláda a hľadáte